Menej emisí, čistejšie ovzdušie a tankovanie za rozumné ceny. Najmä pri ťažkej doprave išlo doteraz stále skôr o zbožné želanie ako realitu. Zmenu k lepšiemu by však malo priniesť otvorenie dvoch čerpacích staníc na skvapalnený plyn na dôležitých dopravných uzloch pri Lozorne a Senci, čo potešilo aj slovenských dopravcov. Ak sa pozrieme na LNG, tak je to jedna z najdostupnejších technológií, ako znižovať emisie v rámci dopravy popri biopalivách. Lebo technológia je dostupná, palivo má dobrú cenu a tým pádom dokážeme konkurovať klasickým prepravám na naftu. Slovenskými cestami prejdú denne tisícky nákladných aut a autobusov, ktoré majú levý podiel na znečisťovaní ovzdušia. Kým v iných sektoroch sme si domáce úlohy v rámci znižovania emisí splnili, to isté už neplatí o ťažkej doprave. Od roku 1990, povedzme v energetike, tie emisie klesli o 40%, ale v doprave sa za ten čas zvýšili takmer o 20%. Dostupných a zároveň efektívnych východísk však aktuálne nie je veľa. Na minimálne najbližších 10-20 rokov vidíme riešenie v absolútnej úspore, 100% úspore emisí CO2 práve v používaní plynu. Je takou dobrou cestou aj z hľadiska ekonomiky, aby sme aj v mestách jazdili čistejšie, aby sme sa prepravovali čistejšie. S cieľom znížiť emisie a ponúknuť dopravcom ekologické a cenovo priateľné riešenie otvoril najväčší hráč na poli mobility, spoločnosť Shell, čerpaciu stanicu na skvapalnený plyn pri Lozorne. Samotné LNG dokazuje úsporu až 20% CO2, okrem iných aj pevných častíc a síry. Bio-LNG je novšia technológia, rozvinutejšia technológia, kde takisto sa vyrába skvapalený metán, najmä zo živočíšneho odpadu. Pri tejto technológii očakávame, že CO2 uhlíková úspora by mala byť až 100%. Táto čerpacia stanica môže priniesť práve alternatívu pre dopravcov, ktorí chcú ponúknuť nízkoemisné prepravy svojim zákazníkom. Ďalšia čerpačka pribudne čoskoro na D1 pri Senci. Znižovanie emisí v doprave je nevyhnutnosť a najmä v tej ťažkej bude platiť, čím menej emisí, tým viac práce a zákaziek pre našich dopravcov, ktorí aktuálne disponujú len niekoľkými stovkami ťahačov. Ono to je, či je prvá sliepka alebo vajce. To znamená, ak budeme budovať technológie, kde vieme čerpať, tak bude sa rozširovať určite aj ten vozový park. Spolu bude na Slovensku 8 LNG staníc a v rámci plynovej mobility budeme pre ekologických dopravcov dôležitým koridorom. Aj to je dôkaz, že prechodu na túto technológiu sa netreba obávať. Momentálne Shell má vyše 70 čerpacích staníc LNG v Európe, ale Shell karta je akceptovaná na viacej ako 700 miestach v Európe. Čiže v Európe už sa dá predpokladať, že momentálne funguje 750 čerpacích staníc na túto novú technológiu LNG alebo potažmo bio-LNG. Budúcnosť je práve v skratke bio. LNG ako prostriedok na znižovanie emisí je totiž iba začiatok na dlhej ceste k zelenej Európe. Už pri zmiešaní zhruba 43% biometánu, povedzme so zemným plynom, je takéto palivo uhlíkovo neutrálne. To znamená, že neprodukuje žiadne emisie uhlíkových plynov. Pri zvyšovaní toho podielu biometánu sa dokonca dostávame k tomu, že uhlíková stopa je až záporná. Takže v tomto smere s použitím biometánu ide o veľmi efektívne dekarbonizovanie a znižovanie uhlíkovej stopy v doprave a to je to, k čomu sa smeruje. Veľké firmy a obchodné reťazce by tak mohli postupne zo seba zmyť emisnú škvrnu, ktorú má na svedomí doprava tovarov a nemusí ísť len o kamióny. Dneska už takmer 80% týchto staníc ponúka práve bio-LNG a to je ten pohon, ktorý ponúka 100% úsporu emisí CO2. Čiže preto v značke Iveco sme presvedčení práve o tomto, že nulové emisie dneska sa dajú riešiť a dajú sa riešiť ekologicky a ekonomicky.